Vítam vás pri tomto videu, kde si ukážeme mince USA, teda Spojených štátov amerických. Spojené štáty americké sa skladajú z 50 štátov a sú federatívnou republikou. Menou je dolár, deliaci sa na centy. Konkrétne tieto mince sú v hodnote 1 cent, 5 centov, 1 dime, čo je 10 centov, 1 štvrtina dolára to je 25 centov a polovica dolára to je 50 centov. Na averze jednocentovej mince sa nachádza Abraham Lincoln, 16. prezident USA. Táto minca je zo zinku pokovaného meďou. V takomto zložení sa mince razili od roku 1983 do roku 2025. Konkrétne v roku 1990 a v mincovne označenej D sa ich vyrazilo niečo málo pod 5 miliard a na zadnej strane tejto mince sa nachádza Lincolnov pamätník. Ďalšou mincou je teda 5 centov, kde sa nachádza Thomas Jefferson a na druhej strane, teda na reverze, sa nachádza Monticello. Bolo to vlastne sídlo Thomasa Jeffersona. V súčasnosti múzeum. Táto minca je z medí a niklu, razí sa od roku 1946 v takomto zložení. Na 10-centovej minci, nazývanej v USA One Dime, sa nachádza na averze Franklin Roosevelt, 32. prezident USA. Minca sa razí z medi, pokovanej mediniklom od roku 1965. Konkrétne v tomto roku 1995 v mincovne označenej P sa tejto minci vyrazilo zhruba 1 miliarda kusov. Aby sme mali prehľad o tých počtoch mincí, ktoré sa razia v USA. Vzadu je teda fakla a dubové lístky ako teda symbol USA. No, na tejto minci sa nachádza George Washington, prvý prezident Spojených štátov amerických. Je to teda jeden štvrťák, teda štvrtina, quarter dollar. Nachádza sa tam orol, tiež teda symbol USA. Razí sa z medi pokovanej mediniklom od roku 1965. Tejto mince sa vyrazilo zhruba takých 417 miliónov. Posledná minca je pol dolár, teda half dollar, a tu sa nachádza John Fitzgerald Kennedy, teda 31. prezident USA. V roku 1964 sa táto minca razila zo striebra, 90% striebra obsahovala. Od roku 65 do roku 70 sa razila s tou rízosťou 0,400, čiže 40% striebra. A od roku 71 až do dnes sa razí z medi pokovanej mediniklom, čiže táto minca je už takého zloženia. Tu sa teda nachádza štátny znak Spojených štátov amerických na zadnej strane. Mince USA sú také masívnejšie, majú aj tak poriadne viditeľný a vystúpený ten relief, ten povrch. Na každej z mincí sa nachádza nejaký prezident alebo dôležitá osobnosť z dejín Spojených štátov amerických. Minci je iba 5, ale razí sa aj 1 dolár pri nejakých príležitostiach samozrejme, ale používa sa normálne bankovka 1 dolár. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vám dalo nejaké zaujímavé informácie a ak máte nejaký postreh, tak kľudne ho môžete napísať do komentárov. Ďakujem teda za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu.